tak na hovno svieti to slnko. Ešte tam hoď piškot, natáčam to. Poslednú? No daj. Ja ešte mám, teda nie piškoty, ale mám to také. Bystra, poď pozri. No choď po to. Keď si taký odvážlivý. Choď po to, Bystra. Choď po to, Bystra. Choď to nájdeš. Choď po to. Piče, zabiť vás. Pakuj dole. Sadni. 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 Bystra. Nádhera. Ja ťa zbožňujem, láska. Šikovná. Nemám už nič, chod do oného. Chod do potok.